Dnes sa z nás stanú takí malí muzikanti, ktorí chodia počas celého roka hrať na rôzne zábavy, svadby alebo iné oslavy. Počas roka sa častokrát mení počasie. No a tak sa musia prispôsobiť, aby im nebola zima alebo naopak príliš horúco. Určite poznáš ročné obdobia. Viete čo? Poďme si ich spoločne na hlas zopakovať. Je to jar, leto, jeseň a zima. Koľko je to ročných období? Áno, sú to štyri ročné obdobia. V zapichovacie kartičky budú predstavovať to, čo v danom ročnom období môžeme vidieť na stromoch. Do každého ročného obdobia ulož jeden strom. Zober si zelené kartičky, a nejde do prostriedku jedného ročného obdobia si ulož strom. Ale nemusí to byť uprostred. Je to na tebe. No a teraz si ideme znázorniť, čo všetko sa v danom ročnom období môže v prírode stať. Deti, jarný strom má kvety. Tento náš jarný strom je obsypaný kvetmi. Hm? ale ja tu žiadne nevidím. Kvietky sú také rúžovo biele, ale my tu žiadne takéto nemáme. No viete čo? Tento jarný strom je ešte kvetmi neobsypaný. Ešte je asi príliš skoro. Na ňom máme nula jarných kvietkov. V lete dozrievajú čerešne na tento náš letný strom uložíme k nemu čerešne. Spočítaj, koľko je na strome čerešní. 1, 2, 3, 4, 5. Na jeseň dozrievajú hrušky. Dozreli tri hrušky. Jeden, dva, tri. Na jeseň dozreli tri hrušky. Jeden, dva a tri. No a tento zimný strom v zime opadá lístie a strom pokrie sneh. Častokrát v pracovných zošitoch alebo vo svojich výkresoch sneh znázorňujeme modrou farbou. Tak ja znázorním takéto dve snehové vločky, ktoré dopadli na tento strom. Kto mi povie, deti? Koľko hrušiek teraz je na jesennom strome? Na jesennom strome sú tri hrušky. Kto mi povie, koľko snehových vločiek je na zimnom strome? Sú to dve snehové vločky. Koľko kvetov rozkvitlo na jarnom strome? Nula kvetov rozkvitlo na jarnom strome. A ešte nám zostalo leto. Na letnom strome dozreli čerešne. Koľko je čerešní na letnom strome? 1, 2, 3, 4, 5. Ak máte chuť, Môžete sami nahlas vytvárať príbeh vkladaním a odoberaním týchto farebných hracích kartičiek na hracej doske tak, že si vytvoríte 4 ročné obdobia.